Pani, zdravím vás u prvého videjka z Battlefield 4. Toto je klasický Conquest, malá mapka. Áno. A sme na serveri Bridge Gens. Britský server nejaký. Proste hráme malý Conquest. Takže dám si za začiatku ženistu, pretože vidíte, že ABCčko už sú všetky zobraté. A tu niekto tam bere Bčko. Hej, a raketomet sa zíde na taký base camping, takže poďme sem, aha sem, hej, dobre. Výborne, vidíte aj môj rank 61 34, nič moc. Whatever. Nevadí. Vidíte aj oni. Ach, si to rýchlo skočím. No, niekoho som trápil tam. Oh shit, videl nás. No, stavte sa, že ma nikto neoživí. Späť rýchlo. Poďakujeme za to. Treba si ďakovať, hej. Potom vás na budúce neoživia, to sú také svine v tom Battlefielde. Konečne sme ich zatlačili. Oh shit! Tam bol, I saw you. Oh, už trochu zadrbal. Ako si to preskačam sem. Jedno HPčko, chápeš? Kámo. Toto som preskákal jak pa. Ten sa tomu vyhol asi jak ja. Á, tam videl som ťa. Poďme si po prvý kill. Á, mám ťa. Tak úni! Debil. Takto som netrafil bardzo dobre, ale nevadí. Čakaj. No toto je trošku nuda, keď sme ich tak úplne potlačili. Oh shit. Tu nás trošku tlačia, jak pozerám. Živuj. Dobre, tak teba som ale nevidel ani keby som chcel. Nevadí. Ja niekto už bere cečko, no. Poďme, kde si? To je niekde hore, 100%. Fuck you. Jak si myslel, že to vezme? Už to pomalečko získávame späť. No, vyčistili sme si toto. Počkaj, ešte tu niekto musí byť. Sa nám nepridali žiadne modíky za to. Niekto je. No, už sme to vyčistili asi. OK, tlačíme ďalej. No tak toto bude príliš ľahká hra. Už zbýva len 100. Oh shit. Skade. Musím preskakať tam. Tu čo bude? Čo bolo? Ahojte všetci! Je milé, ten nuk tam ležal na zemi. Ty si Rus? Rus, hej?
prehrávate, vás keby neuživí. dáte. Yes. Jak som videl, som sa prehrával, ne? Ďakujem, chlapci. Veď to 4 dačko. Toto je celkom soda. Chcete nás tam len Ale toto je to a plus toto je skoro. uväziť. Toto. Tam nás nevtlačia. Podľa mňa bude toto. Tu si dám Hej, toto je zem. skoro. Oni vám berú územie, alebo čo to je. Oni vám berú územie. O, človek ma videl! Ja som ma videl! Snajper, jasné. Ajaj. Súskulník. Dobre. Ajaj. 2-3, jak najposlednejší. Udrž ich tam, dobre, dobre. Idem sa ku tebe. No, ideme na automaticky. To bude taká stade. Vy prehráte. Dobro. A shit! Jasné, oni sa tam kempia. Nemáš HPčka, dám tam. Jak nič. Tak Oculus Rift. Toto sú. Aj toto. Rúšku pusí. Dám to. To je český server? Á, už ho niekto stihol zabiť skôr. Á, mám ťa. Je to ako pôjde Max Tanker? Je to... Throwing grenade! Buzerám s polokovnicou, jasné. Ďakujem. Dobre, žijeme. Sorry, kam nemôžem im časom ženista. To ja sa tu držím v rohu. Vypneme si laser, aby ma nikto nevidel. Fuck you! Soldier, look where you're going. Stay To už je moje videjme. Aspoň som ho zabil toho buzeranca s brokovnicou. No, vyhrali sme. A vy ste Ameriky? Áno, Amerika vyhrala. Hovorím, že ste Rusia, Putin. Putin Obama vyhral. No ja som začal Putinke. No tak, už možno si aj zvýšime rank hneď. Á, 57. 58. Dobre, počkáme si na vás do druhého kola, tak sa prihlasím, až keď budeme v druhom kole. Jop. Zatiaľ. OK, sme Zdravím vás, sme späť v druhom kole Conquestu a môžeme si začať teraz pekne odznova. Takže, ideme na to. Ale všetko, hej, keď kam to bylo, no. Takže, Ale keby dačo je jedna rada, keď dáš stríška, potom trošku to isté a nie just taking control of objective Charlie. trošku som to posral teraz, pretože chcel som to rovno strinúť, ale ja som to rozdiel na dve videá, ale no to sa to sa spraví a ideme. No tak vidíme, že sme opäť rýchlejší tým. Sme stihli zobrať to bečko rýchlo. O, ale už nás utiskajú, idem si to zobrať z dola. Áno. To zatiaľ nikto není. Au. Tak nie som sám, čo? Však ja som ho zabil. Fucking hell. Asistence prišli na nejako zabitý, daj mi. Potrebujem medika. Mini rage. Dajte mi medika. Však hačte tie medy, one. Škoda, že tu je väčšina. Medika. Ранен! Помогите! Sú medici a ani jeden z nich debilom nehodí to na zem. A plus je na čo? To doplne živo. Sú to kde? Im tam hodí granátky. Sa ti to pomôže, teraz životy tela. Ok, skúčame si to stane. Alarm. To mohla byť väčšia marka. Hej no. Shit. Oh,
Kemper! Kemper! Aha, sám sa zabil. Tak to ti bolo. Ale hnusný rektik. Sám sa zabil. Chlapček. Tak, Poďme. Keep pushing, guys. rageovať, Well, it's alright. Objective Alpha. Aha, ty si... Rusia! Putin versus Obama! Tak toto bude v názve videa. Áno, Putin vyhráva teraz. Objective Alpha. Putin! Natlačíme vás. Zapneme Ameriku na úplne dole. Rusia, pán... Nie, ešte lepšie Slovakia. Ale pre istotu. Díky. Díky, no! Díky! Máme životiček. Díky! Značo, keď si ešte sami sa dobíjajú na pečku. Že sami sa ti dobíjajú na pečka, to je na čo? Ty potrebuješ muníciu. Shit, strieľa s granátmi. Si tu nie. Packer jeden. Doplňuje muníciu. Ten pozerám tam svet s granátmi, ktorý to tam ešte prejde. Nekúkaj tak. Muníciu. Čo? Oni killujú. Taký jeden zelený je munícia, dvaja sú Sme z toho munícia, jeden je vykludli. jeden je na boje a jeden je opravár. Kde si? Môžeš mi opraviť dneska internet, že by som mal ho málo rýchlejšie, aj keď ho mám keď tam máš to ten znak na opravovanie, tam môžeš. To budeš taký. Ježiš, však už som ho mal. No, Americká. tak nič. Kto vyhráva, dúfam, že Putin. To počkaj, či už nemôžem hrať. Popneme sa, dobre, ideme takto. Putin. No, Putin neviem, nič si ich tlačí. Čakaj, to bol... Jak si myslel? To bol ten s vrkovnicou, ne? A 140 level nás nevedel zabiť s vrkovnicou. Takže vidíme, jak náš skill level. Бросай гранату! Máš 50. Kde píše nejaký level? Aha, tam, ne, to píše level. Dobre. Tu radšej nejdem. Kde som? Aha, dobre. Už nás tlačia. Ale ešte máte vypet. To zebnem, nezebnem. Ogromný turný. Jak? Grey katana. Ideme si pre katany, najlepšie meče na svete a kopíme. Katany everywhere. Skoro 10 bola nice. Alebo kortami. A niekto je tam vonku. Hej, tak som behol. Poď, umri, krásne. Skúha do boju karabínu. No, vyskoč. Dobre, zabil ho. Ideme do Bčko. Informatická výchova by nemala byť taká, že si robíte dosť to by malo byť také, že informácia, ne, že ty hráš a pani učiteľka je pri tebe a hej, robí si strieľaš. hej, tu máš malo životov, všetci dobí, No, pekne ich vyzabila. informačné vety, ne? Oznamím.
Poď. Je zložite úplne. Začíme vás. No, beriete im Bčko a to vyhráte, keď im toto odbude. No, tak to dáme. Pôjdeme! Skúsiť za kým tam. Nie, ale ste všetky lajky za toto ABC Aj však ich tlačíme jak nič. tlačíme. Že vraj v Dánsku majú na informatike Minecraft a takí ujkovia, čo vedia hrať Minecraft, tam postavili krajinu z Dánska a hrajú na informatike Minecraft. V Dánsku vedí, takže spoznávajú tak. Hej? Na nete som čítal. To nie je rovno Battlefielde postavia, bo... No. Pridačko. Neviem, či niekoho... Musíš ho zabiť, bo on ide po tebe, musíte im zablokovať tie 3 lajky a... bude koniec. Hej? No, nemajú. Ty si opravar. Internet nejde, hej, ale že 60 fps video. Nemohol vidieť ani. Ja mi dačo, ja mám predchystané 50 minútový Bed Wars, takže... To nikoho nezaujíma. Zaujímať, Кидаю гранату! minútový Bed Wars, jo. Jeden z tých videí na jednička. No a niekedy urobím jeden presne, jeden hodinový vyjde presne jeden hodinový, ale OK. Starý dobrý Windows 7. Z RPGčko, fakt. Asi kúpi ty, ja. Však ja tu mám, neviem, nejaký ľud. Oni strieľať. Ale budem. Môžeme chlapci. Fucker. Taking heavy fire over here! Presne sa volal moje rakete, presne. Toto RPGčko ti nezostane. Dostane? Potom Už majú len ich zabijete. Už majú len pár tých. Ideme s necičkom teraz, to je vlastne prakticky to isté, ale... Je to ich dať. Вот ядерный пакет! Mohla byť ako... Majker, OK. Keby dať, čo teraz to začíme úplne. Бросаю гранату! Dobre, takže toto bude pre dnešný Battlefield koniec. Ak sa vám dnešný páčil, tak dajte like, no, keď nebude mať kto to like, ale nevadí. A ja sa s vami lúčim. Čaute.